Peter Halúška, ďalšia domáca legenda. Aké je to štartovať doma? Tak doma je jak doma. No, posledníkrát som doma štartoval dávno a na Cemiate asi v 2011. No a teraz uvidíme, no, pôjdeme nejakým vlažným tempom. Ako veľmi dobre si tu Cemiatu pamätáš? Pamätám si, v 2011 som išiel poslednýkrát, to znamená, že už veľa rokov, a potom v 2004, takže, ale to sa išlo v opačnom smere, takže Cemiata je Cemiata, má to svoje nástrahy a zakutia. Ako taký harcovník domácich pretekov, máš nejaké, povedzme, skratky alebo také miesta, ktoré vieš podržať na Cemiate? Doma nikdy nie si prorokom, stále je zaujímavé doma preteky dojsť, to je podstatné. No ale pokiaľ sa bude dať, ako skúsime sa svižne povoziť. Mladé púšky pre tebou, Igor Plichta sa vyjadril, že si jeho najväčší super zajtra. Je aj tvoj, je aj on tvoj? No jasné, ako všetci sú moji superi. Dobre, takže cieľ je na zajtra? A dúfajme, že uvidíme cieľ a bude všetko v poriadku. Okay, tak držíme palce, vidíme sa zajtra. Ďakujem všetkým. Peťo, ako sa ide doma, ako na Cemiate? Doma dobre,
Na prvej sme sa trochu hľadali, ako vôbec po 6 rokoch. A nový spolujazdec, teraz sme sa trošku do toho prehli viac. Ešte sú tam nejaké veci, čo treba polepšiť a dalo by sa ešte robiť lepší čas. Teraz sa ti už čas zlepšil v druhom kole, ešte zaťahuješ do tretieho? No, furt je to, keď sa dá nejaká uľava, ktorá sa dá premeniť na čas, tak určite treba po nej ísť. Držte sa. Ďakujem. Domáca okay. Legenda v cieli prešovskej rally Cemiata. Ako si si užil Cemiatu? No, nebolo to jednoduché v prvej, ale potom sme to začali, jak sa povie, zlepšovať a zlepšovať. V druhej sme si dali 26 sekúnd, v tretej 6 sekúnd a ešte stále je čo napravovať. Aké to bolo? Zistil si, že jazdiť sa nedá zabudnúť? Zabudnúť to nezabudneš, len to musíš stále dostať na tú trať. No a plus som mal nového spolujazca, s ním sme ešte predtým tiež nikdy neišli, takže i to hrá rolu, vieš, Cemiata nie je jednoduchá rýchlostná skúška, tam stačí malý problém, alebo jeden kick za si mimo cesty, takže radšej opatrnejší začiatok a potom sme si to vlastne potvrdzovali, že je lepšie a lepšie. Aké to bolo možno naháňať sa s mladými puškami? Tak ako zatiaľ som na mladé pušky ani nepozeral, som mal čo robiť, že som ostal ja na ceste, ako, takže zatiaľ to nebolo no, žiadno naháňanie, ale určite ešte i teraz je čo zlepšovať ako v tom prejave. Hej. No, je tam čo naprávať a v podstate z tých 6 rokov v sériových autách ti to potom naraz ako ten skok zrobíš nazad do zavodiaku a pri skokom sa tam blížiš k zákrutám a je to úplne iný režim. Hej. Tak budeme sa na teba tešiť na budúce a gratulujeme, vitajte v cieli. Hej, ďakujeme. Ja mám pekný chrbát. Ja viem, ale to je sice atletický, skúsenejší, ale keď sa mňa hlavne zaujíma to, že to si spomínal, že hlavne na rysi. Peťa Haluška, Tadeja Šofinová, Škol, Seat Ibiza, Cicej, Ušiel, Bronx, Vierzmenie, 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 Vierzmenie,